Priatelia, máme tu pre vás úplnú novinku. Doteraz sme mali v ponuke asi nejakých 12 farieb druhej vrstvy. Čierna, tmavohnedá, rôzne ďalšie iné farbičky. Počúvam vás a riešim to, čo potrebujete. A preto sme vymysleli niečo takéto. Úplne nový vzor materiálu, krásne ladí s červeným prešívaním, naozaj nám to dalo veľmi zabrať, aby sme trafili ten konkrétny odtieň, takže není to len tak, ako si myslíte, že teraz to tu vymyslíme a hneď to ide. Nie, vôbec nie. Sú to naozaj hodiny času, ktoré na tom strávime, doslova až dni, že vy nevďačníci, pozrite sa na to. Tu máme červené nitky. Není to len tak, tých odtieňov na svete existuje, toto je nič. Dovolím si povedať tisícky, až vyššie 10 000 a z tohto my musíme presne vybrať to, čo bude použité. Pre vás, naši milí zákazníci, sme vás počúvali a vymysleli sme takto krásne čiernu mixovanú s červenou, krásne to ladí s celým koberčekom, s celou farbou všetkého a následne potom do skúšky ešte takúto čiernu so šedou. To bude úplne ideálny kandidát pre takéto nejaké varianty. Vidíte, ako krásne to ladí tu s týmito všetkými farbičkami, krásne to všetko hrá a spieva. Hej, je tam presne tá istá šeda, ktorá je tu použitá a taktiež sme sa snažili trafiť aj presne odtieň čiernej. Výhoda tohto materiálu je taká, že bordel není takmer vôbec vidieť. Na tej čiernej bol ešte čiastočne vidieť, ale na týchto mixovaných farbičkách, to ako mám to už odskúšané, ho není takmer už vôbec že vidieť. Akože stačí vám to raz za čas vybrať na vapku, vystriekať, dať naspäť a hotovo.